Zdravím vás všetkých, moje meno je Gamerman, dneska vítam u nového videa. Dnes to bude z Fortniteu, pretože dnes tu je veľký update, ktorý vám priniesol Dragon Ball. Proste Dragon Ball skiny, Battle Pass, mytiky, proste strašne toho veľa. Ako prvé tu máme Battle Pass, hneď vedľa túto Battle Passu je takáto guliška z Dragon Ballu. A proste je tu mini Battle Pass, za ktorý môžete mať emotikon, level upy a celkom dobrý backblink. To je cool. Potom tu máte zase level upy, potom tu máte tento mega cool emote, ktorý fakt chcete, a proste aj ďalší emote. Tieto emoty sú mega dobré náhodou. A plus aj level upy. Získate ich, keď budete robiť tieto questy, ktoré každý deň alebo každé 2 dni by mali takto prísť. Takto. Raz, dva, tri, štyri, päť questov, každé 2 dni alebo každý deň. Tuto máme warm-up a potom tu máme sparing practice a keď pozbierate takto, máte tu najprv tieto blesky, za ktoré dostávate tieto metre a keď budete mať 120 metrov, budete mať všetky tieto rewardy. A potom, keď vlastne získate všetkých 7 takýchto oranžových guličiek, tak dostanete tento mega dobrý glider. Shenron. Akože to je celkom mega cool z Dragon Ballu. Plus tu máme ešte tieto Dragon Ball skiny, pickaxy a ešte nejaké iné kozmetiky, ako je tu emote. Je tu emote, potom tu máme pickax a backbling, glider, ďalší glider a potom sú tu tieto samotné skiny, ktoré tu majú aj backbling a pickax. Je tu Goku, ktorý má 4 styly, takže akože náhodou mega dobré. A jop, a takže tu máme ten mini battle pass a ešte nám pridali novú lokáciu, tuto. Namiesto Daily Bugle už tam je nová lokácia, takže môžeme to ísť rovno do hry otestovať aj s mytikami. A ešte som si všimol, že tu keď dáte Battle Royale, tak tu dali tiež Dragon Ball, takže to je mega cool. OK, už sme vere a ako vidíte máme tu aj Dragon Ball Battle Bus a to je mega cool náhodou. Tu je tá optička a ešte tam je Dragon Ball znak na tam proste vpredu toho Battle Busu. Jo, takže môžeme ísť rovno, neviem prečo mi ukazuje, že mám 1 HP. Dobre, už mám 100. To bolo divné, ale dobre. A môžeme ísť rovno do tej novej lokácie, ešte mám neobjavenú. OK, už sme tu a jo, je to Lazy Lagoon z chapter 1. Kto si ešte pamätá z chapter 1 Lazy Lagoon, nech dá like a odber, alebo proste, ak sa vám táto lokácia páči, dajte like a odber a napíšte do komentárov, že páči sa mi táto lokácia. Jo, a toto není najlepšia zbraň na začiatok, heavy snipa, ale dobre. Už tu máme aj AKčko, to je dobré aspoň. Jo, a chcel by som vyskúšať tie mytiky. Legendárna čestka, takto sa sa... Tak náhodou teraz máme akože luxusný loot máme. Tam máme aj Big Shield, počkaj, ten zoberiem. Rýchlo si ho popnem, aby sme čo najrýchlejšie získali tie mytiky. Dobre, to už by sme mali. Počkaj, zoberieme ten Ripso. A teraz by sme... Počkaj, ono by to malo byť tie dve mytiky. Jedno je Kamehameha, alebo ako sa to vyslovuje, a druhé je Nimbus. To je také niečo ako v podobe takej tej metly z halloweenskej sezóny, ak si pamätáte. A počkať. Ešte čestu musíme otvoriť. Tu niekto vo vode. Poď. Dead. Nice. OK, už po nás druhý šúti. Akože nevidím, že by tu bolo veľa ľudí. Nepadalo tu najviac ľudí, ako. Nehovorím nič, ale myslel som, že tu bude padať tak 300 ľudí, lebo nová lokácia. Jop, a už má Craig aspoň. Takže mu to rozbijeme, tam tú budovu krásne. Tam je. Á, skoro, dobre. Tie mytiky by sa mali nachádzať, jo, tu je taká kapsula. Rovno sa tam rifneme, aby sme išli po tú kapsulu. Tá kapsula obsahuje dve mytiky a to je, ako som už povedal, jo, tu už je tá kapsula, let's go. Už po ňu ide ďalší typek. Už je tu typek.
crack. Zoberme to. Yes, máme to. Au, dobre, použijeme. Oh, tak to je mega cool náhodou toto. Dobre, môžeme použiť kamehamena. Mehame. OK, tak to je mega cool, dobre, takže ak, tak to je mega OP, ono mu to dalo 100 damage a on hneď umrel, nemal šancu ani proti mne. Fakt to je mega, to je mega a môžete to použiť iba 3 krát, to kamehameha, to je strašne zložité slovo, kamehameha. A keď ešte to vystrojíte, tak to urobí ten sound effect, že proste ako keby ste bol ten Goku, alebo proste ten jeden z tých Dragon Ball, ako ešte som nikdy v živote nepozeral to Dragon Ball Z, ale možno to niekedy pozriem, keďže vo Fortnite je takáto mega dope spolupráca. Takže použijeme náš krásny obláčik. A teraz... Kamehamena. OK. Toto je ešte viac OP, ako som si myslel. Toto je viac OP. Cancel Nimbus. Kamehameha. Mega OP toto kamehameha. To je náhodou strašne broken. A už nemáme kamehameha, pretože už sme to trikrát použili. Ale akože... Je to strašne opäť to kamehameha. A ten Nimbus má nekonečno použitie, ale je rechargeovateľný, takže to je náhodou mega dobré. Stavi tam ešte tak, chvíľku. Ďakujem. Aha, ja som to myslel, dobre. A je tak je dead. Akože... Mega dobré. Počkať, môžeme skúsiť dať s tým trickshot. Hej, dáme s tým trickshot, počkať. Nimbus! Ideme na ňo, ideme mu dať trickshot s heavy sniperkou. Počkať. O, to nevyšlo, jak som myslel. Predstavol som si to úplne inak, ako. Aha. Neemotuj tu na mňa. Kamo, myslel som ťa tak 100 krát asi. Ďalšie kapsule, padajú kapsule, musíme rýchlo vypiť tento Big Shield a ísť po ne. Zoberme si kapsulu a zoberme si naše kamehameha. Hej, nezresetuje sa nám to. To je mega cool a už sme dostali aj tie blesky, ktoré vám dávajú tie metre na splnenie tých challenge. Urobíme kamehameha na ňo. On nás vidí. Nevidí, on to na niekoho iného robil. Oh, ale pozor. Ste strašne easy target takto, keď to robíte, ako vidíte. Ja mám ešte shieldy. Asi, nemám. Ona mi ukazuje, že mám 0 shieldov a popri tom mám shield, tak ja neviem teraz, či mám alebo nemám. Potrebujem zabiť tohto typka. Dobre, alebo zdrhnem a rýchlo si pôjdem pre healy. Po healy. Máme... OK, ja mám strašne málo teraz, ja potrebujem nejaký healy, prosím. Mal healy, yes, mal healy. Máme si ten armor wall. On mal healy ešte, že? Kamehameha. On má málo, on má strašne málo. Dead, yes, a rýchlo zoberieme tieto klomberies. Teraz môžeme náš Nimbus použiť krásne. Na to, aby sme sa dostali sem. Jop. To som nechcel sa sem dostať, ale... Sem. Jop. Musím mu dať kamehameha. To nevyšlo. Som to nestihol načasovať. Robíme na ňo. Náš Nimbus trick. Boxed. Tak není boxed. Dead. To už určite je. Crack, má jedno, dead, yes. Mal si Big Shield, prosím. Niekto tu zaspláva. Trime sa, alebo... Necháme si rybky. Ale... Už je to 1v1. Je to 1v1. Ľudia, je to 1v1. Ideme pre high ground. Aha, tu je on. Aha, dobré. To je ten Indiana Jones. Ne, to je... Gamo, to je Indiana Jones, ktorý ide proti anime. 36.
Má tiež ten Nimbus? Alebo čo má? Som niečo počul. Má Nimbus! On ide ziplinou dole. A nevidím. OK, ale stále ho nevidím. Ja ho nevidím, on proste, neviem, buď outhealuje v zóne, alebo neviem čo robí. O, už je hore. Už ťa vidím, chlapče, už nie si živý. Už nie. Urobíme Nimbus Classic! Nimbus Classic! Boom! Let's go! Ani nevedel, kde som. To je vynikajúce, let's go, dali sme hneď prvú hru, prvý win. Let's go. A urobili sme tie challenge niektoré, takže ideme sa pozrieť teraz, že aké challenge sme urobili. OK, šiel som hneď do lobby a mám tu už Smiling Goku. Claim. A už sme toto. Už máme, koľko máme metrov? Ešte potrebujeme 7 metrov, máme už asi tak 13. Wow, toto bola mega dobrá hra. Dobre, a ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like, odber a so zvončekom hlavne, aby ste neprepásli takéto videá. A samozrejme, aj do komentárov niečo napíšte. A zdieľajte toto video. Majte pekný deň. A čaute.